Nie som len poslancom Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj obyvateľom, ktorý využíva služby našej nemocnice. Mrzia ma nepravdy, polopravdy a účelové informácie, ktoré sa šíria. Obyvatelia a zamestnanci nemocnici zaslúžia počuť pravdu. Nie je pravda, že sa nemocnica predala alebo prenajala súkromnej firme. Čiže poslanci dnes schválili to, že vypíšeme obchodnú verejnú súťaž na manažéra týchto troch nemocníc s tými požiadavkami, že bude zainvestované do týchto nemocníc. Je tam rozsah investícií viac ako 30 miliónov alebo okolo 30 miliónov eur bez DPH do týchto troch nemocníc. Opakujem, Trenčianska župa za posledných 10 rokov investovala 62 miliónov za 10 rokov do svojich nemocníc. Na pondelkovom zastupiteľstve Trenčianskeho samosprávneho kraja sme schválili len to, že sa vypíše verejno-obchodná súťaž na manažera nemocníc. Je to priateľná alternatíva, ktorá počas 3 až 5 rokov ukáže, či je takáto cesta pre nemocnice a teda aj pre tú našu správna. Poviem ako pozitívum. Ja beriem toto ako naše malé víťazstvo, že tých 3-5 rokov tu stále je tá možnosť, lebo stále to beriem tak, že za 3-5 rokov to je možné vypovedať a naspäť vrátiť do rúk Trenčianskému samosprávnemu kraju alebo ináč do verejných rúk. Ak bude súťaž úspešná, zastupiteľstvo rozhodne, akou cestou sa riadenie nemocníc vyberie. Či dostanú prednosť ponuky samospráv alebo iný model riadenia nemocníc, kombinácia manažerskej zmluvy na 3 až 5 rokov. Tento model riadenia nemocníc nezmení nič na tom, že nemocnice budú naďalej fungovať ako príspevkové organizácie Trenčianskeho samosprávneho kraja. Je dôležité pripomenúť si, že stále platí aj uznesenie zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja z minulého roka. Mestá a obce môžu posielať svoje ponuky, ak by chceli získať správu nemocníc do svojich rúk. Podotýkam, že pre nich platia iné podmienky, nie podmienky obchodnej súťaže, ktoré boli teraz prijaté. Vieme, v akej finančnej situácii sa dnes mestá a obce nachádzajú. Ale vždycky to bude na zastupiteľstve, aby rozhodlo, nie na primátorovi alebo na starostovi. Na konci dňa teda si povieme a porovnáme, čo je lepšie aj pre túto Mijavskú nemocnicu. S Povazkou Bystricou ešte naďalej stále rokujeme, majú tam prísť ešte nejakým stretnutiam. Poslanci si majú prísť pozrieť Povazko-Bystrickú nemocnicu a tiež budeme čakať na určitú ponuku od mesta Povazka Bystrica. Oceňujem, že vedenie Trenčianskeho samosprávneho kraja hľadá riešenie, ako nemocniciam pomôcť. Sami vidíme, že štát nám takúto pomocnú ruku nedal. Minimálne 4-krát sme na úrovni kraja prijímali uznesenia, kde sme žiadali, aby štát prevzal nemocnice. A boli také koalície, onaké koalície, uznesenia boli prijaté opakovane a či tam boli politici súčasťou vládnej koalície alebo iných vládnych koalícií, nikto sa s nami nebavil. Robili sme to úplne inak, znova opakujem, ako tých 6 krajov pred nami, ktoré jednoducho predali tieto nemocnice, robte si s nimi, čo chcete. Nie, my chceme mať naďalej dosah práve cez tie zmluvné podmienky, ktoré máme v zmluve k tejto obchodno-verejnej súťaži, cez koordinačnú komisiu a na konci dňa vždy bude rozhodovať zastupiteľstvo, čiže poslanci. Posledných 20 rokov sa vymenilo veľa politických zoskupení a vlád. No ani jedna neprišla s riešením, ako by mali naše nemocnice fungovať, aká by bola správna cesta na to, aby prišlo nové riešenie. Všetci pred sebou tlačia len problémy alebo začínajú od znova. Chýba politický konsenzus a dohoda všetkých politických strán. Hlasoval som za možnosť dať nemocnice samosprávam aj za manažérske riadenie. Pre mňa bude pri rozhodovaní dôležité, ktorá z ponúk zabezpečí z dlhodobého hľadiska stabilitu a rozvoj nemocnice, kvalitné služby pre obyvateľov a samozrejme dobré pracovné podmienky pre zamestnancov nemocnice.